Vy ma dobre počujete, hej? Hej. Teká trochu, to čo je za prietrtkaný notebook, chytím, rozjebem, celé digitálny žiak, kokoti skurvený, zoberiem si ten druhý Lenovo, čo má 4 GB rámku a bude lepšia táto pičovina, spičená pičerská. Ty kokot, tu... Kokot, jebaná, rozjebal ma sloby. Kokot, vyjebaný svedáky. Čo? Počuj, tu pičovina za tebou. Pozor, pozor! Volej na schodoch napravo je tureta ďalšia bacha. Kam ísť bol? Jo. Počkaj, otoč sa. Boris, otoč sa. Čo tam mám? Nerhol, pičak, som spreč. Čo je? Hej, daj raz. Cože, jebe raz. To je taký mod, Boris, že budeš počuť naše hlasy niekedy. Nešiel do tej vody? Asi hej, poďme za ním. A to tam nech nejde. On vidí moje telo. No. Oni sú všetci traja mŕtvi na tom istom mieste. Kam on to nesmí. Nesmí. Ty s tou dierou na trenkách? Prečo? No tak to sme dobre dali. Tak robíte. Vláčik, ty kokot. Dobre. No, veď takto tancuje Somer s vajcami. Vykuze? Vidíte, ja si nás nechcem rodič. Podej za tebou. Dobre. Rýchlo. Dobre. Pohode. Dobre. Kokot, mali! Za tebou! Poďme! Ide sem! To je Bakur! To je Bakur! Ja to skočím! Kokot! Dobre.